Jedna z najhodnotnejších vecí v Premium Business klube sú summity. Summit je akcia, ktorá sa koná raz kvartálne. Je to v krásnom hoteli, ktorý máme zabezpečený pre našu komunitu. Celý hotel je vyrezervovaný pre nás. Všetky izby majú členovia. Platíme im izby, platíme im sálu. Majú v cene raňajky, obedy, večere, drinky, kávičky, koláčiky, večerné wellnessko, vínko, pivo. Takže si to proste dokonale na prémiovej úrovni užívajú. Ale čo je najhodnotnejšie? Máme tzv. Summity a ultra summity. Na summity sa tí členovia osobne stretávajú 2 dní a ultra summit býva raz ročne a je to na 3 dní. Klasické summity sú tam prednášky, sála, riešime osobnostný rozvoj, riešime umelú inteligenciu témy a to sú naozaj pecky, na ktorých sa dá veľa zarobiť a veľa získať. Riešime zdravie, lifehacky, riešime biznis, biznisový rast, riešime kryptomeny, riešime investovanie, pasívne príjmy, riešime komunitu, vzájomnú podporu. Takže najdôležitejšie témy, v ktorých rozvíjame členov osobne. Sú pozvaní špeciálni hostia, každý deň je 5 tém, 5 prednášok a so všetkým komfortom. Takže toto sú naše summity a ultra summity sú trojdňové, kde je to viac o team buildingu, stretnutí ľudí, spoznávanie ľudí, aby sa vytvorili komunity, priateľstva. Používame tam rôzne NLP techniky, tímové súťaže a podobné záležitosti a vyvrcholí to fantastickým zážitkom. Najbližšie to bude splav Malého Dunaja, takže tí ľudia sú úplne z toho nadšení. Môžeš byť aj ty. Takže summity každý kvartál.